sme niečo sa naučili, čím poslúžime nášmu Pánovi. Služobník je rád, keď svojmu Pánovi môže urobiť radosť. My sme vojsko v nebeskom kráľovstve a keď bojujeme, bojujeme za svojho kráľa. Nešetríme svoje telo, nešetríme svoj čas, nešetríme svoje materiálne veci. Chceme, aby náš kráľ bol z nás radosný. Aby sme jemu priniesli víťazstvo. Toto je pravá vôľa každého vojaka, ktorý sa borí za svojho kráľa. Aby svojmu kráľovi priniesol víťazstvo. A my sme Ježišovi vojaci. A chceme mu priniesť víťazstvo. Ja som si dneska neniesol za kazateľnú Bibliu. To je niečo, čo nerobievam často. Ale dnes budeme mať takú tému, ktorá sa netýka nášho duchovného života, lebo naše prednášky nie sú ani o tom, čo máme kázať, ktorá je doktrína. Naše prednášky sú, ako priniesť ľuďom. Ako to ľuďom príjme. Budovať túto budovu nebolo veľmi duchovná robota. To bola telesná robota. Ale predsa sa niekto musel naučiť tomu, ako to urobiť. Ak by vedeli, za čo je táto budova, ak by páni majstri boli takí duchovní, že by s veľkou bázňou konali, ale nevedeli by to urobiť, nenaučili sa stavebníctvu, táto budova by nestala. Mohli byť koľko chcú duchovní, oni by nevystavili toto zhromaždenie. Tak aj naše niektoré veci v službe, nielen v kázaní, ale aj v ostatných službách, potrebujú telesné naučenie. Voľa kto sa naučil čítať a písať a zapísal to, čo pán Ježiš učil a konal. Písmo neprišlo z neba, ale chodili ľudia do školy a sa naučili písať. A ďaká Bohu, že jestvujú takéto možnosti, telesné možnosti, že sa naučíme, aby sme to použili v sláve Božej. Čo by sa stalo, keby nám nenapísali ľudia Bibliu? Vy povedali, to je telesné, čo ja mám sa učiť písať? Ja sa budem modliť, to je duchovné. Ja sa budem postiť, to je duchovné. To duchovné príde na to tebe. Hľadaj kráľovstvo Božie a spravodlivosť jeho a pán svoje pridá. Na tvoju kvapku pán pridá more. Ale ak tam nie je kvapka, nie je to more. Dnes budeme mať tri body na tejto hodine. Prvý bod je ako štvrtý bod z tých 10 princípov. Pomenoval som ho používanie slov. Už sme niečo o tom včera povedali, že nemali by sme používať hazardné slova, slova uličné, slova nejakých skupín, alebo také, ktoré nerozumejú ľudia.
Ale dobre je, aby sme používali slova, ktoré sú vážne a ktoré tú tému, ktorú vyniesieme, urobia vážne. Používanie slov. Obyčne sa očakáva, aby ľudia používali pekné slova. Raz bol jeden človek, hral na harmoniky po svadbách a po krčmách a náhodou sme sa stretli a bol zavolaný do zboru. A v tom zbore, to bolo v Stuttgarte, sme mali hudobníkov, ktorí hrali na harmoniky, hrali na saxofóne, hrali na gitare, hrali na synthesizery. A on sa pýta, či smie prídať s harmonikou. Prídi. On hovorí, ja a harmonika, my sme jedna duša. My nejdeme odpojeno. Dobre, prídi s harmonikou. Tak človek si obliekol poľakú nošňu, široké biele gaty, košeľu vyšívanú a prišiel do zhromaždenia. My sme mali obyčaj prvo sláviť pána piesňami, modlitbami. A on bol taký dobrý v hudbe, že keď počul, ako tá sestra hrá na harmoniky, hneď aj on hral to isté. A nikdy predtým tie piesne nepočul. Ale bol nadarený človek. A keď sme zakončili, on sa pýta, môžem ja teraz jednu ľudovú zahrať? Ani teraz. Teraz máme inakší rozvrh. Keď bude čas na to, ja ti poviem. Potom brat kázal slovo Božie. Keď sa završila tá kázeň, a on mi hovorí, môžem voľačo povedať. A povedz. A vystúpila vraví ľudia. Ja neviem, koľko rokov mal, koľko rokov hrával na harmoniky a chodil po radovankách medzi skupiny ľudí, hovorí, toľko rokov chodí medzi ľudí. Za všetky tie roky ja som nepočul toľko pekných slov, ako dneska za pol hodiny. Ľudia očakávajú pekné slovo. Pamätáte sa, že farizeovia vyslali svojich špiúnov, aby počuli, čo pán Ježiš rozprával. A keď sa vrátili, tak povedali, nikdy sme nepočuli voľakoho tak rozprávať, ako tento človek rozprával. Čo, aj vy ste zvedení? To zvedie ľudí, znači. Oni vedeli, že to zvedie ľudí. Keď rozprávaš tak ľúbezne, že to ľudí priláka. A už viac nemal žiadosť hrať ľudovú pieseň, už teraz sa začal opýtovať, čo mám robiť, aby som bola ja ako vy. Vidíte, používanie slov je veľmi dôležité. Slovo istoty. Keď rozprávame slovo a nie sme istí, či to v Biblii píše, alebo sme to z pesničky voľakej, alebo je to porekadlo, nie som si istý. Tak viete, čo je dobre urobiť? Nehovoriť. Hovor, slovo, istoty. To, čo si overil, to, čo vieš, že je tak. Všetko, čo je pomedzi. Voľa, kde v mle, nehovorím. Môže sa stať, že povieš chyby. Hovor, slovo, istoty. Používanie slov. Slovo, istoty. Vieš, že to píše?
Možno niekedy nevieš presne, kde to píše v Biblii, ale vieš, že to píše. Dvojznačné slova sú veľmi nebezpečné. Niektoré slova môžu značiť aj tak, aj tak. Môžeme povedať, že na hore a môžeme povedať, že do hore. Môžeme povedať niektoré slovo, ktoré má rôzne značenie. Srbi majú toho ešte viac, že jedným slovom viac pojmom. Keď sme vychádzali včera, tak sme sa o tom rozprávali, že Srbi povedia gore, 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 nekšto gore, gore, dole. Takže gore, horšie, horia, hori, hore, ako čo horia, hori, dole. Gore, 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 nekšto gore, gore, dole. A nie je dobre to používať v prejave. Pretože človek si môže použiť to slovo na, na ten druhý pojem. A nevypadne to dobre. Počúval som raz jedného kazateľa, ktorého som si veľmi vážil. Dobre posolstvo kázával. A raz čítal Rímanom 11.33 a v jeho preklade Biblii písalo, že o hlbinu múdrosti a vedenia Božieho. Aké nevyspytateľné sú tvoje cesty. O hlbinu bohatstva, múdrosti a známosti Božej tu hovorí. Ale v jeho preklade tých Bibliách z pôvodný jazykom, myslím, že píše, že vedenia Božia a nie známosti Božia. A on, na tom slove vedenia Božieho, on si svoju kázeň založil. A rozprával, ako Boh viedol Izraela cez púšť, ako viedol cestou a tak ďalej. Znači to vedenie on použil ako viesť. Kým v tomto verši je to známosť, veda, vedomosť, znači voľačo, čo vieš, to je vedenie Božie, alebo známosť Božie. Takže tá kázeň pre mňa napríklad, pre to jedno slovo, ktoré bolo dvojznačné, bolo pokušenie. Mesto, že by som bol požehnaný z toho, to bolo pokušenie. Preto je dobre je, skôr ako vynášame prejav, preveriť. Možno aj druhý preklad, možno v druhom jazyku. Ak rozumieme viac jazykov, lepšie je preveriť. Overíme si to slovo a potom máme slovo istoty, a nie dvojznačné slovo. Znači, že to, čo má byť požehnaním, stane sa, aby ľudia boli nervózni. Čo hovorí apoštol, že zákon, ktorý mal byť v životu, stal sa smrťou ľuďom. Pretože nepochopili úplne a nevykonali úplne ten zákon. A ten zákon mal byť k životu ľuďom. A on sa stal ľuďom k smrti. O hlbino múdrosti a vedenia Božieho. A tu je lepší preklad, že o hlbino bohatstva múdrosti a známosti Božej. Toto je už nie dvojznačné slovo. Tak vidíte, niekedy
sa môže stať, že aj najlepší kazatelia povedia také slovo a odídu mimo. Dobre je preveriť text, prv ako ideme o ňom niečo hovoriť. Ja som si pripravoval tento seminár minulý mesiac, každý deň a niekedy som sa vrátil na počiatok a som si pomyslel, prečo som ja toto tu zapísal. Čo som s týmto chcel povedať? Viete, čo mi povedal jeden brat? Ako je tebe, tebe to samo ide. Nikomu nejde samo. Nie každý sa myslí pripraviť. Myslíš sa tomu venovať. Ak chceš vyrobiť pekný predmet, myslíš sa tomu venovať. Raz prišiel jeden pán k umelcovi, ktorý mal vyrobiť jeho sochu. A ten umelec, skulptor, vylial, urobil kalup, vylial to, ten materiál a obrábal, aby tá socha líčila na toho človeka, pre ktorého má byť. A ten prišiel a nakúkal z jednej strany, z druhej strany. Páči sa mi. Veľmi je pekný. A umelec mu hovorí, ale nie je hotový. Ako nie je hotové? To ako keby som ja tu stal. Umelec hovorí, ešte trochu. Ešte tu mám trochu dodať, ešte tu mám trochu odobrať, ešte tu mám trochu vyhľadiť, ešte si tu mám trochu napraviť. Niekedy sa z nám zdá, že je už všetko poriadku. Ale probuj ešte. Poobzeraj ešte raz. Aby to bolo perfektné. Nebude aj tak perfektné. Ale keľko je to možné, relatívne, najlepšie, čo od teba môže vyjsť. Niektoré slova sa neodporúča, aby sa používali veľa. No neznamená, že tie slova nemáme použiť, že nemôžeme použiť, ale nie je dobré, aby sme ich v prejave často používali, aby nám boli preváha. Napríklad slovo neviem, slovo možno, slovo hádam, slovo myslím si. Čo vám to hovorí? Keď ja kážem a poviem neviem, a o chvíľu poviem neviem, a o chvíľu znovu poviem neviem, no tak čo si vyšiel, keď nevieš? Je to slova, ktoré sú veľmi dobré, ale nie je čas ich často používať. Neviem, možno myslím si, hádam, to nie sú slova istoty. To sú slova váhy. A ľuďom chceme zvestovať slovo pravdy. Slovo, ktoré ľuďom dá milosť. Ktorý ľuďom zmení ich myseľ. Lebo čo je prvé, keď počujú ľudia prejav? Oni to počujú ušma, cez ich mozog to prejde, a oni donášajú rozhodnutia na tú tému. Aha. Tak aj tento človek dobre rozpráva. Urobím aj ja. Alebo tento človek nerozpráva dobre, ani on sám nevie, čo rozpráva, tak nebudem ja to nasledovať. Viete, môžeme niektorými slovami tie dobré veci, ktoré vynášame,
ošpatiť a potom sa to nepríjme. Tak dobre by bolo sa cvičiť, vyhýbať tie slova neistoty. Nie je dobre klásť svoje slova do úst iných. Povieme, že Peter apoštol povedal a povieme svoje slova. A to Peter apoštol nepovedal. Ale to povedal ten, kto vyslovuje tie slova. Keď povedal Peter apoštol, tak musíme byť istí, že citujeme to, čo naozaj Peter povedal. Ak ja rozprávam moje slova a kladiem to do úst apoštola Petra, tak falšujem. Ja som raz bol na jednej službe a brat kazateľ nevedel, že sa nachádzam tam. A povedal, že brat Tomášik takto povedal. A to nebolo ani približne, ako som ja povedal. To nemalo ten zmysel, čo som ja povedal. A som si pomyslel, prečo nepovieš to, čo si ty povedal? Načo klas svoje slova do cudzých úst? Pretože ten niekto je možno viac cenený, alebo ľudia ho viac chcú počúvať, alebo čo, tak povieme, že to on povedal. Ale nie je dobre tak klásť svoje slova do cudzých úst. Ani nie je dobre hovoriť, že viete, keď toto povedal, tak takto myslel. Nevieme, čo kto myslí. Lebo nikto nevie, čo je v človekovi, len človekov duch. Aj pán. A preto ja neviem, čo vy myslíte. Ako môžem vedieť, keď poviete voľačo, čo ste mysleli? Takže je to také niektoré veci, ktoré sa nám často, alebo nie tak často prihodia, na ktoré treba dávať dôraz. Toto nie je veľmi duchovné, ale je potrebné. Svoje slova do cudzých úst. Pán Ježiš povedal, amen ti hovorím, že odteraz sa nebudete modliť ani na tejto hore, ani v Jeruzaleme, ale praví modlitebníci sa budú modliť v duchu a v pravde na každom mieste. A sme položili do úst Pána Ježiša svoje slova. Lebo tam píše, praví modlitebníci budú sa modliť Otcovi v duchu a v pravde. A bod. Ide hodina, ani na tomto vrchu. Praví modlitevníci sa budú modliť Otcovi v duchu a v pravde. Lebo aj Otec hľadá takých modlitevníkov, ktorí sa mu tak budú modliť. A tu nejestvuje na každom mieste. A často počujete toto ako frázu, že budú sa modliť duchu a v pravde na každom mieste. Možno je to dobre, že by sme sa modlili na každom mieste, ale to Pán Ježiš nepovedal. Viete, my sme položili svoje slova do jeho úst. Často počujeme, že ľudia povedia, že
Keď sa zídete dvaja alebo traja v mojom mene, ja budem, a budete o mne rozprávať, ja budem medzi vami. A sme položili svoje slova do jeho úst. Lebo on nepovedal, že keď budete o mne rozprávať. Tak máme niekedy také frázy, ktoré sa už okamenili a ktoré sa nezmeniteľné a sme ich počúvali od mnohých kazateľov a my sme to prijali ako slova Pána Ježiša. A človek, ktorý človek, ktorý nepočúval tie kázne, ktoré sme my počúvali, ale otvorí si Bibliu a preverí a povie, čo ty to dodávaj. Vidíte, tak je dobre ten text, o ktorom chceme rozprávať, aby sme si overili, aby to boli slova istoty. Nie je zle povedať, že o ňom rozprávam. Prečo? Čo sa máme lepšie rozprávať ako o Pánu Ježišovi? To je dobre. Ale v tomto prípade, keď citujeme tento verš, nepíše. Takže dobre je používať slova, ktoré ak citujeme, tak citujeme tak, ako píše. A ak rozprávame svoje slova, tak necitujeme. Nebráni nám nikto povedať, keď sa budete modliť, ak sa zídete spolu a budeme, alebo zídeme a budeme sa modliť, budeme sa rozprávať o Pána Ježišovi a on bude v našom prostredí. Pekne povedané, ale necitované. Rozumiete, že keď nie ste istí, či je to tak napísané, hovorte svoje slovo. Myslím, že v tom, toto nám trochu dá pomoc. Piatý bod. Formovanie vied. Veta. Viete všetci, nenačo mám vysvetľovať, čo je veta. To je jedna myšlienka, vyslovená v kratšom alebo dlhšom texte. Môže byť jednoduchá veta, jednoslovná veta, zložitá veta, tak môže byť dlhá veta. Ale keď začíname hovoriť jednu vetu, veľmi je dôležité, aby sme vedeli, ako ju zakončíme. Lebo počul som mnohých, nielen kazateľov, ale aj takto, ktorí rečnia, a ktorí, o ktoré slovo sa potknú, potom tam predĺžia tam a potom sa potknú o druhé slovo a predĺžia tam a potom nepovedia to, čo chceli, lebo sa potkýnali o tie slova, pretože na počiatku, viete, si nespravili koncepciu, čo tou vetou chcú povedať. Tak dobre je rozprávať kratšie vety, a vedieť, ako zakončíš túto vetu. Ako ju, keď započneme, máme v mysli vyriešenia, čo povieme s touto vetou a kde ju zakončíme. To nám dá, ako my to hovoríme, plynné rozprávanie. Nebudeme sa zajachtávať, nebudeme sa zastavovať, uhadzovať nejaké veci, budeme plynne rozprávať. Tak formujeme takú vetu, keďže započíname vetu, máme vedieť, čo chceme s tou vetou povedať.
A jesto ľudia, čo si pamätajú, môžu hovoriť pol strane z knihy ako jednu vetu a niečo povedie. A niekto, ak by taký dlhý text mal vysloviť ako jednu vetu, tak zabudne, čo na počiatku práve. Nie nám je všetkým isto dané. Jesto, čo majú lepšiu memóriu, jesto, čo nemajú takú memóriu. A preto podľa toho, ako nás Pán obdaril, budeme formovať vety. Ak si menej pamätám, budem hovoriť kratšie. Ak si lepšie pamätám, môžem aj trochu dlhšie. Na istú vec. Ale nepochybí nikto, prepáčte, ak bude krátke vety hovoriť. Aj ten, čo dobre pamätám, povie 5 krátkych, miesto jednej dlhej vety. A povie to isté. Takže naše vety, dobre by bolo, aby neboli veľmi dlhé. Lebo potom si vyslovíme to, čo naša myseľ vyrobí. Vždy hovoriť lepšiu variantu. Napríklad istú vec môžete povedať slabšou variantou a lepšou variantou. Môžete povedať, že už to sú už také frázy, ktoré poznáte všetci, že ten pohár je poluprázdny a môžete povedať, že ten pohár je poluplný. A jedno je pravda, aj druhé je pravda. Poviete, že v zhromaždení bolo polovica prázdnych hlavičiek. Ale lepšie je povedať, v zhromaždení bolo polovica plných hlavičiek. To je tá lepšia strana, lepšia varianta. Povieme, že dosť ľudí chýbajú. Prečo nepovieme, väčšina sme tu? Dá to ľuďom lepšie rozmýšľanie, lepšie rozpoloženie. Jednoducho, keď povie, že väčšina sme tu, tak ľudia nebudú čítať, koľko nie sú tu, nebo sme väčšina tu. Ale keď povieme, že mnohí chýbajú, tak ľudia budú hľadať, kto to všetko chýba. Tú lepšiu stranu vždy povieme. Keď formujeme svoje vety. Keď hovoríme o niektorých otázkach života, a hovoríme o nejakých špatných veciach. Napríklad, čo sme včera spomínali, že Júda apoštol písal, ako keby písal za tých, čo odpadli. Písal, že sú bezvodné oblaky, ako stromy vykorenené a tak ďalej. Viete, tak keď hovoríme v zbore, alebo na voľakom zindení, alebo kdekoľvek, nerobí sa to len o kázaní Božieho slova, ale ak sa vám dostane príležitosť aj voľakde inde rozprávať o nejakých odborných veciach, keď je niečo slabé, niečo nedokonalé, privlastnite so sebe. A keď je niečo mocné a niečo dobré, pridajte to poslucháču. Keď poviete, že vy ste požehnaný ľud, ako by vám vypadalo, keď som povedal, ja som požehnaný človek? Nikto nie je tak požehnaný ako ja.
Aj keď poviem, vy ste požehnaný ľud. A ja som šťastný, že aj pri mojich slabostiach môžem byť s vami a som spolu s vami požehnaný. Poslucháči to príjmu a už čakajú nasledovnú vetu. Ale ak poviete, ja som požehnaný človek a vy ste sa zaotročili jedni s alkoholom, jedni s veľa robotov, jedni s tým a tretí s tým, a nie, to nie je dobre. A ľudia si poberú svoje kabáty a buďme ti požehnaní, brat. Vy ste požehnaný ľud. Prečo? Pretože Boh povoláva ľudí na to, aby ich požehnal. Nebudeme klamať ľudí. Nebudeme im vraviť, že ste požehnaní, pôjdeme do krčmy a im povieme, vy ste požehnaný ľud. Ale že prišli do zboru, čo sa ako inak? Požehnaní. Prišli k slovu Božiemu. Požehnaný každý, ktorý rozmýšľa v zákone Hospodinovom dňom a nocom. A toto je čiastka toho. Povedzme ľuďom to lepšie a privlastníme si to slabšie. A náš prejav bude lepšie prijatý. A povedali sme im to, čo sme chceli povedať. Možno pred mladými ľuďmi, raz som kázal na jednej fakulte, štami študenti, a čo som im mal povedať? Vy ste všetci múdrejší odo mňa. Všetci ste vzdelanejší, všetci máte vedomosť. Ale vypočujte, lebo možno aj ja vám voľa, čo budem môcť povedať. Keď prídeme večer na služby a uvítávame, otvárame služby, alebo kazateľ vyjde kázať a povie po našom utrpení, keď nás slnko pieklo celý deň a sme unavení, keď sme smední, najradšej by sme si ľahli spať, ale ešte sme zmohli trochu sily a prišli sme tu. Nebudem vás trápiť, aby ste za veľa museli stáť, zostaňte sedieť. A ľudia sa ukolíšu. A pravdu si im povedali. Ale či sa to nemôže povedať napríklad tak, že ďaká Bohu, my sme dostali novú silu, aby sme aj tento večer využili na slávu Pánu. Aj to je pravda. Dajte ľuďom to lepšie. Lebo ak im pomôžete v ich únave, v ich trápení, v ich nedostatkách, v ich súžení, ešte im pomôžete, ešte, viete, ako keď hovoriaci na pohrabe povie rodine, že už nikdy viac nebudete vidieť svojho milého, už teraz len slzy a bôľ. Čo ste im pomohli? Aby veľa plakali. A prišli sme ich potešiť. Tak aj zhromaždením my máme cieľ, prečo sme prišli. Prečo sme prišli na službu? Aby sme slávili Pána, aby sme jedným druhým slúžili a aby sme boli požehnaní ľud. Pán nás požehná.
my hovoríme ľuďom, aby sme posilnili. Nie aby sme ich ešte zronili, ale aby sme ich posilnili. Vidíte, toto nie je mnoho duchovné, ale je potrebné. Toto sú veci, ktoré nebudeme citovať. Ale je potrebné, aby sme o tomto rozmýšľali, ako ľuďom pomôcť. Ako im pomôcť? Viete, kto? Ja si tak predstavujem, že ak niekto je už taký slabý, že plesá a ty mu povieš, no, vieš čo, na ti pomôže. A pritisne ho ešte. Čo si mu pomôže? Ale ak niekto klesá a ty ho pozdvihneš, pomohol si. To bol 5. bod. 6. bod. Veľmi dôležitý a veľmi málo dbáme o tom. Všetci. Hovorím vám, hovorím mne, všetci. Hovor nášho tela. Naše telo hovorí, keď ústa nehovorí. Môžete svojim výhľadom povedať ľuďom, že ste smutní. Môžete im povedať, že ste šťastní. Môžete im pokázať svojimi pohybami, že ste nahnevaní. Môžete im pokázať, že ste bezradní, že neviete, čo máte. Alebo ste zdesení. Nepoviete ani slovo. A ľudia budú rozumieť, že je to pravda? Keď započíname, hovor tela je dôležitý ako hovor jazyka. Keď idete započať kázeň, alebo prejav, hovor tela je najdôležitejší. 80% pozornosti vyvolá váš stav tela a 20% vaše slova. Keď vychádzate napríklad za kazateľ a idete, čo si ľudia pomyslí? O chudák, unavený. Alebo chudák, chorý. A ja som pozoroval bratov, ktorí sa významní kazatelia, ako oni započínajú. A jeden išiel. Aleluja. A jeden brat bol veľmi, veľmi mne milý, a veľmi som ho rád počúval. On dával ohromné kráľ. Čím drôv sa dostal za kazateľ? Keď začíname, hovor tela už napredok rozhoduje, akú pozornosť poslucháči budú mať. Či si budú všímať, čo budeme im kázať. Pamätám sa, že bol som s jedným mojim susedom, povolal ma, že či by som, keď sme sa vrátili z Macedónska, nemal som zamestnanie, a on mi vraj, poď som ju do Nemecka, ja tam robím na stavebníctve a ty mi budeš pomáhať. Len my dvaja budeme robiť. No tak som išiel. Bol som povolaný tam do zboru, čo naši Juhoslovania, voľakedy, zo všetkých republik, veriaci z rôznych denomináciou a nemali zhromaždenie, nemali kazateľa. Či by som im prišiel kázať? V sobotu večer.
okolo 7 začínajú služby. A bol zimský čas. A ja som hovoril, dobre, okolo 7, to je už tma, už nebudeme robiť, môže. Ale čo gazda vymyslel? Dneska budeme betonovať cerku. Ale je minus 10. A máme my takú, taký aditív a dáme do betóna a budeme to betonovať. A dneska to musíme zakončiť. A ja som házal do tej mešalici a som sa modlil. Ma toto do polnoci nezakončíme. Môžem susedovi, musíme pohábať, musíme tu ho robiť. Prečo robíme na hodinu? Dneska musíme tu ho robiť. A sme robili, robili a prišiel brat na peknom novom Mercedesi pre mňa. Ja som mal vyskázať. A ja som ešte od cementu, od piesku, všetko zaprášený. A už je 6 hodín a musíme ešte prejsť cez mesto, tam do zhromaždenia. Zakúpili si kostol, voľavky. Navolali ľudí. Čo spraviť? Tak už sme zakončili 6:15. On sa oprášil a sadol do auta a išli sme na súd. A teraz prichádzania do zhromaždenia. Ľudia už sedia, čakajú. Všetci vyobliekaní, svojich kravata. A idem z Bauštale. A počujem, vraví človek človeku, čo nám tento môže povedať. A viete, ani Bibliu som si nezal. Nestačil som si to. A bolo treba kázať. A celý deň som betonoval, nemal som času ani prečítať. A pamätal som sa niečo. Ja im budem kázať o svojich slabostiach. To už vidia. Nemusím nič ani povedať. Už vidia na mne. Tak som prečítal, čo Pavel hovorí, že ja sa budem chváliť svojimi slabostiami. Potom som im vyrozprával, čo sa stalo. A ďalej sa nepamätám, čo všetko v tej kázni bolo. Len môžem vám povedať, že služba sa zakončila na kolenách a nevieme, koľko hodín bolo, keď sme išli domov. Ten prvý dojem bol hodzaký. Ale bolo to potrebné potom voľáku napraviť. Ak nenapravíš, ten prvý dojem je bude čakať do kraja. Tak niekedy budete myslieť zmeniť text skrz hovora vášho tela. Myslel som voľačo druhého kázať, ale som kázal o svojich slabosti. A ľuďom sa to páčilo, lebo vypadli lepší ako ja. Ďaká Bohu. Keď vykázaš, aby si prejav započal. Hovor tvojho tela nie je odhodlaný. Tak ľudia vidia odhodlanosť. Ja idem voľačo vážno povedať. Idem voľačo povedať, čo sa týka života. Najdôležitejšiu vec na tomto svete. Odhodlanie. Buď smelý a vystrený. Nech ľudia vedia, že ty si vedomý, čo ideš robiť. Že to nie je len tak, že teraz sa ja chcem chváliť. Ja som vedomý, čo idem povedať. Idem odhodlanie voľačo povedať. Ale nebuď veľmi nahnevaný, ak si odhodlaný.
будь усмілений. Май приємний взгляд твоєї твари. Не знаю, що це істі. Є сто вазай пекний, а є сто вазай шпатний. Але все це са можемо усмівати. А коли са усміваме, так сме краще, як коли сме найми. А люди хочуть видіти нечо пекне. Зато си пекне, що ти облікаю, давай си квети, окалія си мури. Пречо? Су нечо пекне видіти. Су ай вас пекне видіти. Усміваме. Пекне са облік. То, що ма, але будь чистий. Ніяко, як я сам прийшов на ту службу. А потім, коли починаєш говорити, говор енергетичний. Уж ми вчора си спомінали о том, що люди некері на недвіжите веці крича, а на читання Божого слова стишону. Будь енергетичний, розправай так, аби тебе почули. Někoho to možno bude aj nervírať, že čo tento kričí. Mne to už aj vraveli, ale ja zase len kričím, lebo je to ľudia, čo je slabšie počujú. A je to ľudia, čo aj počujú, ale ak neskrikneš, tak si nevšim. Tak buď energický, keď rozprávaš. Tvoje telo nech má Nech vidí poslucháč, že máš voľakú energiu. Lebo si zapamätajú ľudia, čo na nás videli, aj čo od nás počuli. Čítame tam, hovorí Peter, že toto je to, čo prorokoval prorok Joel, čo vy teraz vidíte a počujete. Oni to videli a oni počuli. Keď rozprávame, ľudia nás vidia a nás počujú. A musí tak, ako čo chceme, že by naše slova boli priliehavé a účinné, tak chceme, aby aj to, čo vidia, aby bolo priliehavé a účinné. Tak hovor nášho tela je veľmi dôležitý. A nech sú naše pohyby v súlade s Božím slovom. Keď rozprávame radosné veci, pokážeme radosnú tvár, keď rozprávame smutné veci, pokážeme smutné. Nech sú naše, náš hovor tela, nech je v súlade so slovom, ktoré hovorí. Vieš, niektorí kazatelia podvihnú svoj prst na počiatku kázni a nespúšťajú ho do konca. A stále hrozí. Pán Boh je láska. S jedným druhým nemá súd. Tak je? Pán Ježiš povedal, poďte ko mne všetci. Nech sú naše pohyby v súlade so slovom. Poďte ko mne všetci.